Bojím sa, že on príde, no to by som nikdy nechcela. Príbeh malej onkopacientky Sašky. Moja pani prezidentka, môj ocko je vo väzení. A geniálny výkon nevidiaceho Paľa. Spoločnými silami to dáme, lebo on bude ťahať mňa, ja budem ťahať jeho. Na maratóne v Aténach. Poďme na to. V 7. nebi, v nedeľu o 20:35 na Jojke.